Ja som myslel, že ich zabije. Je to ja kolmo išiel ako každý. Kolmo tak aj zmestí, Maťka. Kolmo tak aj zmestí. Toho nejaká struna ako vyhodí a... Neťaha, tam stojí vozík na konci dráhy a ťaha lanu s navijákom a toho vyťahne hore. Lebo on dá úplne takto klapky a jeho to takto vyťahne, jak... On je tiež taký, oni kefali. On má takého tigra, on sa s ním hrá, potom ho preťahne, potom si s ním láhne a takto na ňo šteká, čas spolu, to je jeho... No Maťka, poďme tam na kone a daj si jablko na no. Poď si zobrať spajku, tam je toľko jablok, 10 jablky dajú na spajku. A Elo si potom môže vybrať. Aj tak to dostane medzi oči. Ale si do kústra a tam bude si hore strieľať. Ja teraz nemôžem strieľať, nemáme materiál, do ktorého by to strelil. Keby si mal taký hrubý polystyren, ja som len, toto sú na teba, aj na mieru, máš aj na mieru? Za každým, keď toto rozprašujem, tak odrežem špírko na hľujezu a strach. Zasa si máš toľko neterén. A počkaj, Radim, keď dobre strieľaš, aj ten šíp, aj o 3 cm krátky, ako ostatné, ono si ho natiahneš vždy iba na tú svoju mieru. Tak daj si to na ruku a môžeš to natiahnuť, keď to nepustíš rýchlo, vieš? Nie, ja to nebudem púšťať. Toto mi aj nedá. Ja ti to ukážem. No vezme tam jedného chlapíka, ten to nemohol natiahnuť. Také nážarovacie. Nážralko sú zažili. To majú také, že nážralko na ryby. Čo sa takto roztvorí a potom sa zase a toto nesmieš, lebo toto je veľmi tajnové a nesmieš to pustiť. Čiže takto to chytíš, to je ten na 1000 libier a natiahneš. Takto natiahneš a toto si dáš na gambu, to musíš dať presne a s týmto o tom vystrelíš, vidíš? Keď si začnú teraz ruky, tak jak nie, potom netrafíš ani ten balík. Je to teraz aj taký chalán Koľko litrový? 60 máš, alebo koľko? No 60 až 80 mal by sa dať na stoj. Áne, len tie huronské, to sú 90 litrové,